Krásny, pohodový večer všetkým milovníkom mindsetu, manifestácie, úspechu života a biznisu snov. Z ďalšieho dielu Tajomstvo úspešných želá z môjho bytíku v hôrke Lucia. Nádherne vás zdravím a vítam, pretože skutočne dnes sa je v Tajomstve úspešných na čo tešiť. Dnes zaznejú rôzne tajomstvá úspechu na tému Miluj svoje telo a telo bude milovať teba. A dnes tu však nebudem sama, ale budem tu s jednou špeciálnou osôbkou a to je jedna z mojich najvernejších kamarátok, v prvom rade úžasných žien a ľudí, bytostí a je to mentorka, koučka, health coachka, je to sprievodkynia ľudí na ceste za ich vysneným telom. A privítame dnes takto krásne v štúdiu Ivanku Sobkovú. Takže Ivi, ja ťa pozývam do štúdia a idem s ňou urobiť nádherný rozhovor. Verím, že bude prínosný pre úplne každého, pretože milovať svoje telo, nech je akékoľvek, tu a teraz je tak maximálne podstatné a je to vlastne vstupná brána vlastne našej energie. Takže poďme na to. Ivi, ja ťa pozývam do štúdia. Tak, počkáme si na Ivanku. O chvíľučku sa zobrazí. Zdravím Martinku, Evičku, Nelly. Dnes je tu. Ahoj, dnes je tu dokonca s nami aj moja fitness trénerka. v divákoch všetkých zdravíme. Ahoj Ivanka, ahoj. Ďakujem, že si prijala pozvanie do štúdia. Ďakujem aj ja krásne za pozvanie. Veľmi som sa na túto tému tešila a verím, že to zvládneme za ten čas, ktorý máme, pretože naozaj, keby sme mali o tom tele hovoriť, tak to by fakt boli, že hodiny. Takže veľmi sa teším na túto tému dneska. Ja sa veľmi teším, že si prijala pozvanie a skutočne je mi fakt cťou ťa takto privítať vlastne medzi nami tuto, pretože vlastne ty ma už sprevádzaš nejaký ten rôčik ako vlastne bytosť a skutočne vlastne si bola moja prvá dietologička, ktorá vlastne to celé odštartovala a moje vlastne rozhodnutie vstúpiť si aj vlastne v tom tele, do toho queen tela, takže ďakujem ti za toto hneď a vlastne verím, že dnešný rozhovor bude inšpiratívny aj pre mnohé a mnohých, pretože to bude aj pre pánov z nás. Takže Ivi, povedz nám o svojej ceste, aká bola tá tvoja cesta za tvojim vysneným telom? Tak to moja cesta za vysneným telom určite bola trnistá a keď si na to aj teraz ako keby spätne spomeniem a keď to vlastne aj zdieľam potom na mentoringu so svojimi klientkami, tak vždy, keď vnímam práve, že naozaj potrebujem možno väčšiu pokoru k tomu telu, tak si vždy spomeniem na ten svoj príbeh. A dokonca vlastne na mojich sociálnych sieťach, či už na Facebooku alebo na Instagrame, mám hneď ako prvý príspevok ten môj príbeh, ktorý naozaj, keď som ho písala, tak sa mi písal ťažko, ale zároveň som ho písala s obrovskou vďačnosťou, pretože už vlastne od malička som mala veľmi veľké zdravotné problémy. V podstate od škôlky to tak akože začalo a šlo to postupne vlastne celú školu a naozaj to moje telo bolo veľmi často choré, mala som veľmi často antibiotika, bolesti hlavy, bolestivá menštruácia. Najväčším môjim problémom boli problémy s nízkym krvným tlakom, takže bežne v lete stačilo nejakých 25 stupňov a bežne som tak ako odpadávala, kde bolo možné. Wow. A mala som veľké problémy aj s nedostatkom železa. No a naozaj som vnímala, že nevládzem vôbec, akože o nejakom pohybe sa nedalo ako absolútne hovoriť. Čo sa týka stravy, tak som jedla takúto klasickú slovenskú stravu, nedávala som si ako keby na nič pozor, pila som nejaké sladké vody, naozaj ráno svoje niekedy som neraňajkovala, niekedy som si ráno dala klobásku, niekedy proste akože nejaký rohlík a tak. Takže naozaj vnímala som u seba, že ako keby to moje telo, že ak takto budem fungovať ďalej, a to bolo vlastne v nejakých 19 rokoch nastal ten zlom, že ak takto budem fungovať ďalej, tak to naozaj nedám, pretože nemala som energiu, tým pádom sa mi, ako keby aj napríklad, keď som študovala ešte v Brne, kde som vlastne išla na vysokú školu, tak som vnímala, že takto proste ďalej pokračovať nemôžem, pretože som naozaj nevládala. A určite, ak nás aj sledujú ženy alebo muži, ktorí možno riešia aj to, že nemajú dostatok energie alebo veľa zdravotných problémov, tak naozaj sa potom nechce človeku ako keby nič robiť. A bola som veľmi frustrovaná zo života a určite som nebola na tom dobré ani po psychickej stránke, pretože často som proste plakala, mala som veľmi nízke sebavedomie a taký najväčší zlom u mňa nastal vtedy, keď vlastne to bolo asi 11 rokov dozadu, čo som mala nejakých 19.
kde som bola vlastne na kontrolu svojej obvodnej lekárky, ktorá mi vravela, že vlastne kvôli nedostatku železa budem vlastne musieť brať do konca života lieky a navyše, ak budem chcieť mať niekedy babetko, takže mi nedoporučuje, pretože to dieťa nebudem schopná donosiť a aj keby sa to podarilo, tak by to bol veľký risk pre mňa aj pre to malé. A síce v tej dobe, pred tými 11 rokmi, som neplánovala ešte ako mať hneď bábätko, ale samozrejme nejaká perspektíva ďalej určite áno. Teraz vlastne momentálne mám 11-mesačného synčeka, z ktorého sa veľmi, veľmi teším. A tešíme sa všetci, pretože všetky deti sú zlaté, ale je taký ňu. Všetky deti sú zlaté, ale to naše je najzlačie. Presne. Všetky deti sú naše, ale áno, je neskutočný a vlastne veľmi ti gratulujem ešte raz k nemu, však aj osobne, ale skutočne o tom je, ako, ak môžem vlastne doplniť, presne o tom to je, ako vieš, vlastne môj príbeh v roku 2019, hej, som vlastne mala vážny neurologický problém, kedy vlastne ako neurochirurgovia vlastne tam už zvažovali operáciu tak ďalej a vlastne skutočne dávali prognozy také, že že nevieme, čo to je a vlastne kým prišli na to, že to bola krčná chrbtica, takže akože do pol roka vlastne budete v podstate, hej, je tam veľká možnosť, že ostanete ako úplne na vozíku a vieš, lebo nevedeli, z čoho to je všetko a prosto tam boli také ako prognozy, že proste výpadky pamäti, ako jednoducho môžem ostať úplne v podstate, vlastne ležiak, hej. Potom, čo som samozrejme, to som chcela povedať, hej, že vlastne tieto výpovede lekárov, prosím, neberte stále vážne, pretože skutočne ja som zapracovala vlastne na zmene v podstate všetkého od tej doby, hej, a vlastne musím povedať, že dnes ako, hej, takmer nič vlastne v rámci krčnej chrbtice necítim v porovnaní s tým obdobím a dnes lekári absolútne nad operáciou absolútne mávnou rukou, že v žiadnom prípade nie, že krásne, práve naopak, je to vlastne v relatívne krásnom stave, hej, takže tie prognózy presne tie prognózy nemusia vlastne byť stále nejaká vlastne správa a presne ty si tu doukazom, keď sa pracuje vlastne na sebe, nielen na svojej strave, ale na svojom mindsete a vlastne duchovnom rozvoji, takže krásne imi. Určite, a určite by som ešte rada k tomu doplnila, že naozaj vtedy, ako keď mi povedala tá lekárka, že teda tie výhľadky nie sú dobré, tak som šla z tej čakárne s tým, že budem hľadať nejakú možnosť toho, aby naozaj som to mohla proste zmeniť a verila som tomu, že sa to dá aj inak. No a vlastne, ja som šla potom študovať do Brna, tak si hovorím, že vždycky si vlastne pritiahneme to, čo potrebujeme. Tak som si pritiahla úžasnú ženu, ktorá mi naozaj pomohla dlhodobo zmeniť ten môj životný štýl, úplne mi prekopala jedálnu, či naozaj nastavila aj to fungovanie v rámci proste pitného režimu. A behom nejakých 4 mesiacov intenzívnej práce na tom som naozaj sa zbavila úplne všetkých zdravotných problémov, že keď som potom bola na kontrole u lekárky, tak ona len krútila hlavou, že ako som to funguje. Ja krútila teraz neskutočné. Že krútila hlavou naozaj, že ako je to možné a práve som aj vravela, že proste je to tou zmenou životného štýlu, ale určite tu by som aj rada spomenula aj to, čo si povedala ty, že to ako keby nebolo len tou zmenou toho životného štýlu a tej stravy, kde som naozaj to všetko prekopala, ale vlastne aj tomu, že som uvarila, že sa môžem uzdraviť a navyše, že som začala pracovať aj s tým nastavením svojej mysle, pretože aj tým, že sa venujem ženám už dlhodobo a vlastne sprevádzam ženy k tomu sebavedomému telu, tak sa venujeme taktiež psychosomatike. A vedela som práve, že napríklad ten nedostatok železa je z psychosomatického hľadiska oslabené ja a takéto, že predávam zodpovednosť niekomu inému za ten svoj život. Aj keď si to veľakrát neuvedomujem. To znamená, že veľa rokov som žila práve v tej pozícii obete a tým pádom samozrejme tá choroba k tomu ešte ako keby pridala. Hej? A ono naozaj aj to telo a to psychika obrovským spôsobom súvisí. No a naozaj to, že som začala intenzívne pracovať aj na tom svojom nastavení hlavy, tak som vlastne mohla sa úplne z toho ako keby vyliečiť a trvá to až doteraz. Naozaj tie výsledky mám akože excelentné a nepochybujem o tom, že by to už mohlo byť inak, ale viem, že každý deň sa o to aktívne pričinuje, aby tomu tak bolo. Že nie je to takéto, že super, vyliečila som sa a teraz sa teda môžem vrátiť akože naspäť k tomu starému životu, pretože keď sa necítime dobre a keď nás niečo bolí, tak sa nám nechce vôbec nič. A k tomu ešte určite aj k tomu telu a k tomu chudnutiu,
pre mňa nebol úplne primárny cieľ naozaj, že schudnúť, pretože bol pre mňa primárne vyriešiť zdravie, ale mala som aj nejaké kilá navyše, v ktorých som sa necítila dobre. Takže naozaj taký vedľajší efekt tej zmeny životného štýlu bolo práve aj to, že som schudla a z čoho som sa veľmi tešila, pretože ja verím, že aj keď nás sledujú muži alebo aj ženy, tak to chudnutie proste je pre nás do nejakej miery dôležité, aby sme sa naozaj cítili dobre v tom svojom tele, takže z toho som sa naozaj tešila, že napriek tomu, absolútne potvrdiť. Hej, napriek tomu, že to nebol môj primárny cieľ, tak keď sa mi to podarilo, tak je jasné, že človek sa cíti akože potom úplne inak. A naozaj to nemusí byť, že 40 kg a schudneme, pretože som mala naozaj nejakých 8 kg možno nadváhu. Ale tým, že som tie kila dala dole, tak je to úžasné. A ja to vidím napríklad aj teraz po pôrode, že naozaj už v podstate, ja som ešte týždeň pred pôrodom cvičila jogu úplne v pohode, potom som si odrodila a potom po nejakom týždni a pol som znova začala cvičiť pomaličky, ale čo je dôležité, tak naozaj som tie kilá, ktoré som pribrala pred pôrodom, hneď proste zo mňa zišli, pretože vlastne som len pokračovala v tom svojom zdravom životnom štýle. A čo je výborné, lebo viem, že veľakrát aj ženy riešia kilá po pôrode. Takže videla som práve aj akoby na vlastnej koži, ako sa vám to telo poďakuje, keď naozaj sa o neho dlhodobo staráte. Že žiadne také, že 10 rokov mám ešte od pôrodu vlastne kilá navyše, ale že naozaj je to to, že to telo krásne ako pustilo. Takže toľko k tomu môjmu príbehu. A vlastne takto teraz inšpirujem aj tie ďalšie ženy k tej zmene, pretože sama som si tým prešla. Sama viem, ako sa človek cíti, keď nie je sebavedomý. Sama viem, keď sa človek necíti dobre zdravotne, keď má proste problém s tým, že nemá si čo obliecť, lebo sa cíti vo všetkom jak rozkysnutý. Takže naozaj vďaka tomu to bol pre mňa taký ako impuls a poslanie vlastne pomáhať takto už viac ako 10 rokov ďalším ženám. Pomáhaš tak aj vlastne mne. My sme vlastne spoluprácu odštartovali v podstate, kedy začala naša spolupráca. Spolupráca začala, kedy sme vlastne prišli do toho nášho kontaktu. Najprv sme to začalo vlastne cez kamarátstvo a cez biznis spoluprácu a skutočne vlastne v tom roku 2022, keď sme prvotne vlastne odštartovali tú prvotnú zmenu, hej, ja som vychádzala zo 106 kg, aktuálne môj cieľ 56 kg, ktorý docielim alebo docielím, ale presne ty si to odštartovala, si to vlastne aktivovala, hej, všetko vlastne v podstate už v roku 2021, keď sme začali vlastne ako kamarátky spolu na Kanárskych ostrovoch bývať a jednoducho tam to začalo, hej, pomaličku zmenou stravovania, hej, no v podstate tá zmena sa nemusí udiať, ak akože zo dňa na deň a teraz úplne pustí všetko a jasné, hej, ale vlastne bol to postup. Ja skutočne musím povedať, že tie zmeny som sama na sebe videla, hoci vlastne prvotné zmeny som videla vlastne na svojom mindsete, na svojom duchu a vlastne potom krásne aj pustila aj telo. Takže chcela som doplniť, že tá zmena môže sa nastať hneď takto, ale ako vieš, čo myslím, ako v zmysle, že odštartovanie, alebo môže ten štart byť pomalší, ale skutočne tá aktivácia, to rozhodnutie je veľmi dôležité, hej, že vlastne podarí sa mi to, alebo podarí sa mi to, hej, a skutočne ty si to odštartovala, takže môžem len doporučiť vlastne ako komplexnú mentorku vlastne v rámci vlastne milovania svojho tela, hej. Takže krásne, vlastne to vnímam, že to milovanie svojho tela, tam ako to telo je posledné doťuknutie, ako to bolo aj u mňa, hej, že vlastne to už teraz doťukáva na báze tela, tá prvotná zmena vďaka tebe nastala, keď sme vlastne začali skutočne pracovať na tej skutočne hlbokej sebaláske. Tu sa bavíme o skutočnej, úprimnej sebaláske. Ivi, ako sa mám naučiť milovať svoje telo, keď ťa pozerám, som poslucháčka a ešte to neviem. Alebo poslucháč, pretože vidím, že sa nám pripojili aj páni. Ako sa majú páni a dámy naučiť milovať svoje telo a samé seba, pretože ty si jedna z neskutočných mentoriek aj na sebalásku, hej. To je tak neskutočné, ako máš krásne vybudovaný vzťah sama k sebe a ja toto na teba úplne milujem. Ďakujem pekne. Určite ako vybudovať ten vzťah sama k seba, no v prvom rade by som určite ako keby vôbec zhodnotila to, v akom ako keby stave mám teraz vybudovanú tú svoju sebalásku, pretože o sebaláske sa veľmi veľa hovorí, miluj sama seba, príjmaj samu seba a tak ďalej, ale veľakrát ono to môže naozaj znieť ako keby už taká ako keby otrepaná fráza v úvodzovkách. A ja vlastne učím hlavne na začiatku, pretože prichádzajú ku mne ženy, ktoré naozaj veľakrát majú veľmi nízke sebavedomie a nie vždy to súvisí s tým, že máme nadváhu, lebo naozaj ku mne prichádzajú aj ženy, ktoré riešia 2-3 kg navyše, ale naozaj napríklad potrebujú zlepšiť ten svoj životný štýl, lebo nežijú akoby dobrým životom v zmysle toho, že majú nejaké zdravotné problémy a tak. A tam prvé ako keby cvičenie, ktoré robím, a to si kľudne môžu aj ženy alebo muži, ktorí nás teraz sledujú, vyskúšať, je práca so zrkadlom. V zmysle toho, že
Ak máš Áno, milujem túto ak techniku, máš tú Ivy, a ja túto techniku už áno, používam pri mojich klientoch a tá technika to je krásna manifestačná technika, takže zapisujte si ľudia a trénujte hneď od zajtra rána. áno, Ivy, predstav nám tú áno, techniku, milujem ju. áno, teším sa. Ak máš tu naozaj tú odvahu, tak doporúčam naozaj sa postaviť pre to zrkadlo, kde vidíš seba samú, ideálne celú. Buď v nejakom spodnom prádle, alebo v nejakých plávkach, po prípade nahá, to už samozrejme každý ako chce. A naozaj sa proste pozrieť na seba od hlavy až po pety. Najprv sa pozrieť do tých svojich ako očí a čo sú tie prvé myšlienky alebo prvé vety, ktoré mi napadajú v tej hlave. A tieto vety si zapísať. Či je to naozaj to, že sa postavíš pred to zrkadlo a povieš si, wow, proste vyzeráš krásne, naozaj máš proste krásnu postavu, krásne brucho, krásny zadok. Alebo je toto práve, že Pane Bože, ako dneska vyzeráš, tu máš vrásku, tu máš výrážku, tu máš veľké brucho, tu máš ovisnuté prsia, tu máš neviem čo všetko. Pretože tento prvý bod takého toho väčšieho zvedomovania si toho tela, pretože bohužiaľ nie sme úplne na to učené ani ako od malička k nejakej láske k tomu svojmu telu. A teraz nechcem ako kriúdiť všetkým, ale veľakrát, teraz beriem to z mojej skúsenosti, nás úplne ako neučia takému tomu príjmaniu samej sebe, ale skôr na poukazovanie toho, že v tomto nie je dostatok, v tomto nie si dostatočná. A napríklad aj teraz, keď to beriem na ženy, tak naozaj aj sa snažíme veľakrát ísť na nejaký ten ideál krásy a ako keby hľadať stále akoby niečo ešte navyše. Ale naozaj toto cvičenie, že keď si naozaj spíšeš, čo všetko vlastne sama sebe hovoríš, tak ja si pamätám, že keď som si toto cvičenie, robím si ho pravidelne, ale keď som si ho robila od začiatku, tak ja som proste revala. Revala som z toho, aké veci som vlastne sama sebe bola schopná povedať, pretože ja vravím vždycky, že nikto nám nedokáže povedať tak nepríjemné slová, ako my same sebe. A to je presne to, prepáč, a to je, skočila som ti do toho, to je presne a vlastne to, že to okolie nám potom len zrkadlí, ako ja hovorím stále, zmeň samu seba, nájdi samu seba, hej, a to okolie sa začne k tebe správať absolútne inak. Ja teraz vlastne takisto koučujem a mentorujem v rámci vlastne žien Queen Energy, kráľovskú energiu, to je presne o tomto, hej, vstúpiť si sama vlastne do svojej sily, do svojho sebavedomia a potom ti to okolie absolútne takto začne sa ťa vnímať úplne inak energeticky a vlastne lebo to okolie reflektuje vlastne vzťah na nás samých k sebe. Takže krásne, toto je vlastne esenciálne, nájsť samu seba, nájsť si vlastne vzťah samej k sebe. A presne ako hovoríš, neboli sme k tomu učené. To nemôžem len potvrdiť vlastne v rámci kritizovania. Hej, ako čo týka kritiky, a vlastne dnes ešte pred našim livekom mimochodom som to presne chcela dať na storičku, že vlastne nič nie je perfektné, hej, ale vlastne ľudia sa stále snažia o nejaký ten kvázi perfektný, a presne ako hovoríš, proste perfekcionizmus. Prečo perfekcionizmus? Pretože boli od malička kritizovaní a neboli v očiach rodičov dosť dobrí. Tu sa bavíme o hlbokých veciach. Hej? Takže táto transformácia na ceste za milovaním samej seba je vlastne je to cesta. Pretože sme k tomu častokrát neboli vedení. Presne. Tak a dôležité je ako keby, aby sme práve aj týmito ako keby cvičeniami to menili. A určite by som ešte k tomuto cvičeniu doplnila to, že ak naozaj potom teda vyvstanú nejaké tie negatívne vety, ktoré sama sa povieš a máš ich napísané, tak vlastne potom krásne ďalšie cvičenie, ktoré môže naväzovať na to, je, že na jednu stranu si naozaj napíšeš toho papiera to teda, čo o sebe to negatívne proste hovoríš, a na druhú stranu si napíšeš to, čo chceš namiesto toho, aby sa dialo. A to je napríklad tá práca potom už s afirmáciami a práca práve ako keby s tým, že čo si chcem do toho svojho života pritiahnuť. A tie afirmácie krásne fungujú. To v podstate afirmácie sú pozitívne presvedčenia, ktoré same sebe hovoríme, vďaka čomu sa vlastne potom tá naša realita môže meniť. A to znamená, že príklad, ak neviem, o sebe hovorí, že sa cítim ako strašne, že proste mám málo energie, tak čo môže byť namiesto toho? Som plná energie a cítim sa skvele. A aj keď to tak teraz ešte nie je, tak už len tým, že to naozaj si napíšeme na ten papier a povieme si to, už sa postupne to v tej našej realite môže meniť. Pretože náš mozog nerozlišuje medzi tým, čo sa stalo a čo bude, on je proste tu a teraz. A my na základe toho si potom môžeme pritiahovať do toho života lepšie veci, krajšie veci a aj to telo sa nám môže meniť. Samozrejme, nebude to z minúty na minútu, je to dlhodobá práca, ale tá práca s afirmáciami prináša krásne výsledky a ja naozaj tú prácu s afirmáciami vrelo doporučujem.
A je to ako v jednom... Aj ja ako manifestačná expertka, základ manifestácie, hej, vlastne dávame si pozor, čo cítime, myslíme, konáme a hovoríme, pretože to nám vytvára našu realitu a vlastne samozrejme afirmácie ako pozitívne presvedčenia hneď od rana fičia u mňa, keď sa predstavím presne pred zrkadlo, hej, a vlastne čo si sama sebe hovorím. A každý je to niečo iné, ale skutočne robte si túto techniku po dobu mesiaca, každé ráno uvidíte magicy, zázraky. Môžem len potvrdiť, Ivi, ďakujeme za toto. Super, veľmi rada. A určite by som k tomu rada doplnila aj to, že naozaj si môžete vytvoriť vlastné afirmácie. Po prípade napríklad ja už pri práci s klientkami, keď pracujem individuálne, tak vlastne vytváram tie afirmácie na míru im v rámci toho, čo oni same potrebujú a to, ako sa oni cítia, pretože nejaká afirmácia, príklad neviem, som plná energie a cítim sa skvelo, môže s tebou rezonovať, môže vnímať, že áno, to je to, čo potrebujem počuť, ale veľakrát to môže byť naozaj takéto, že si to potrebujem pomenovať tými svojimi slovami, aby to bolo to naše. Ale presne ako vravala Luci, opakovať a robiť si to každý deň, určite áno a určite by som rada spomenula to, že robiť to aj v momentoch, kedy nám napríklad je ťažko, kedy sa necítime dobre. Práve vtedy by sme to mali robiť. Hej, nie vtedy, keď ráno vstaneme, sme plné energie, super, tak poďme proste afirmovať. Ja si dlhé roky napríklad už afirmácie píšem do zošita, niekto si to hovorí, ale mne to vyhovuje naozaj to písanie, že si to potom prečítam po sebe, venujem tomu ten čas, ale určite napríklad mám aj v zložke v telefóne vlastne poznámku afirmácia, tam mám napísané všetky afirmácie, ktoré vnímam, že potrebujem vrátanie, či už tela, sebavedomia, hojnosti, hej, práce a tak ďalej. A veľmi mi to pomáha napríklad aj v momentoch, kedy sa necítim dobre, kedy napríklad sa cítim smutná, tak vždy sa k tomu vrátim a dokáže ma to nejakým spôsobom ako keby nakopnúť. Hej. Ako dovolím si precítiť aj to, že sa nie vždy cítime dobre a je to prirodzené, ale táto napríklad technika ti môže pomôcť sa z toho rýchlejšie dostať. A myslím si, že tá práca na sebe je v tejto dobe viac než nutná. A teraz sa nebavíme len o tom určite tom tele, ktoré je dôležité, ale aj na tom našom mentálnom zdraví, pretože ako keby... Presne, takže toľko len k tým afirmáciám ešte, čo som chcela dodať. Krásne. Určite prídeme vlastne presne ku konceptu Body, Mind, Spirit, ako asi vlastne tam už cítim, že tam ideme vo flow, pretože vlastne ešte by som chcela dať k tým afirmáciám tým, že som manifestačná expertka, ak vlastne by niekto cítil volanie, vlastne nie len prácu s afirmáciami, ale aj s vizualizáciami, napríklad cez môj program Queen Manifestácia, fantastická takisto podpora akejkoľvek práce presne na hojnosti, na biznise, ale aj vlastne na samej sebe, v rámci vzťahu samej k sebe. Takže vlastne aj vizualizácie mi tam ešte idú, že vlastne treba spomenúť k tým afirmáciám a jednoznačne afirmácie základ, hej. Aj ten mám napríklad ja osobne v programe k manifestácii, takže som veľmi, veľmi nadšená, že ty ako dietologička, health coachka, sprievodkynia tým vysneným telom práve používaš manifestačné techniky, pretože 20% sú, nazveme to stratégie, 80% je naša energia a ty pracuješ s energiou a toto je za mňa absolútne fenomenálny koncept v rámci práce na vlastne našom tele a na všetkom, aj na nás samých, na našom vzťahu samej k sebe. Takže vlastne som nadšená, že pracuješ takto na báze vlastne energie, či už afirmáciami, alebo teda ja napríklad pracujem aj s vizualizáciami, hoci klientov mentorujem skôr ten život snov, hej, a biznis snov, ako nie to telo, ale inak, ale takisto veľmi podobne. Tiež zapájam afirmácie, tiež zapájam vizualizácie. Takže keď sa bavia s vami dve mentorky, ktoré pracujú na týchto technikách, tak asi na tých technikách niečo bude. Presne tak. Ivi, čo týka Body, Mind, Spirit, krásny koncept, nádherný koncept súladu tela, súladu spiritu, nášho ducha a súladu mindsetu, nastavenia mysle. Treba povedať, že nie vždy alebo teda nezrelám sa ešte človekom, ktorý to má všetko na 100%, ako zase perfekcionizmus, ale vlastne každý z nás treba pocítime určite v tejto chvíli, na čom treba viacej pracovať. Treba viacej pracovať na našom duchovnom zdraví, treba viacej pracovať na našom mentálnom zdraví, nastavení mysle alebo harmonizácii, ako chceš, treba pracovať na našom telesnom zdraví a harmonizácii. Ako vyzerá tvoj koncept Body, Mind, Spirit? Dáš nám nejaké techniky, ktoré okrem tejto, ktorá bola spomenutá, každý deň využívaš? Určite. Čo sa týka teda tej techniky Body, Mind, Spirit, tak vnímam práve, že je to naozaj taká tá celostná práca s tým telom a celostná práca s tým človekom, pretože to nie je akoby len o tom, že OK, chcem ako schudnúť a chcem zlepšiť to zdravie, tak tu máš proste jedálniček ako hotová, poď si podľa toho, počítaj si kalórie a bude všetko OK.
OK, niekomu to proste môže vyhovovať, ale ja viem sama, že sama takto nefungujem a zároveň viem, že tie klientky, ktoré ku mne prichádzajú, tak naozaj chcú ten celostný prístup a ja práve tým, že nám naozaj ukazujem to, že je potrebné tieto veci prepojiť. Čo sa týka toho bavy ako toho tela, tak tam naozaj jedna z vecí je v toho, akým spôsobom pracujeme to, že zostavujeme jedálničky klientkám na mieru tak, aby naozaj boli schopní si to jedlo pripravovať veľmi ako jednoducho, rýchlo, zdravo, bez nejakého počítania kalórií, bez toho, než by sa museli stresovať, pretože naozaj, aby tá zmena toho životného štýlu bola prirodzená, bola pomalá. To znamená, že nefungujem so ženami, že z 0 na 100%, ako keď veľakrát, že chceme teraz hneď všetko zmeniť, ale naozaj robím tie zmeny postupne tak, aby hlavne boli trvalé. To znamená, že nielen teda to, že so ženami chudnem od 5 do 40 kg, ale naozaj to, že vedia potom, čo majú robiť ďalej dlhodobo a vedia, ako si ten životný štýl ako keby držať, vedia to, ako kombinovať tie potraviny, aké potraviny jesť, ako napríklad zvládnuť aj deň, keď idem niekto, neviem, teraz ide Veľká noc, keď idem niekam na návštevu, tu si dám nejakú šunku, tu si dám nejaký zemiakový šalát, tak je to v poriadku si to dať, ale vedia už potom napríklad, ako to aj si vykompenzovať, alebo ako držať si ten režim, takže to je veľmi dôležitá vec v rámci toho tela a naozaj to, aby to jedlo bolo proste pre nás aj jednoduché na prípravu, pretože zase beriem to teraz z mojej praxe, z mojej skúsenosti. Mám niektoré klientky, ktoré milujú stráviť hodiny času v kuchyni, ale väčšinou mám klientky, ktoré chcú rýchle, zdravé, jednoduché recepty, pretože či už sú podnikateľky, majú 2 zamestnania, majú deti alebo majú nejaké koničky a nechcú naozaj tráviť akože hodiny vyváraním. Takže naozaj, ak si presne tým človekom, ktorý chce naozaj tak akože rýchlo, zdravo, jednoducho, tak si na správnom mieste, pretože ja sama tým, že podnikám a mám aj malého, tak samozrejme ten čas a venujem aj ten čas sama sebe, tak ten čas naozaj potrebujem vedieť zadeliť. Takže to je tá technika ako keby k tomu telu. Neviem, že či máš Luci k tomu telu ešte ty niečo, čo by si chcela dodať? V podstate vlastne v rámci tela, my sme vlastne hovorili teda o práci na tele, o práci na strave, o práci vlastne na meditáciu sme tam zahrňali v podstate meditáciu, dýchové cvičenie, takisto vlastne, čo mne pomohlo na tých prvých 15 minus, nazveme to cca, ja teraz neviem, koľko vážim, totiž to ja vážim zo 106 kg, asi minus 15, ale ja som sa ešte vieš, to je presne to, že keď sa naučíš milovať sa seba, tak ti to začne byť šumafúk, ale dôležité je vlastne to oblečenie, ako sa cítim, ako sa páčim sama sebe a vlastne potom je to krásne, takže v rámci teda toho milovania tela vnímam strava, hej, vyživná strava, vyživovať, vlastne sa takisto vnímam vlastne, že vlastne aj stravou k ženskosti, hej, čo tam ešte vnímam, že skutočne som sa naučila, hlavne posledný mesiac som sa naučila nádherne si vlastne pripraviť si to jedlo sama pre seba a musím vlastne povedať, že som prekvapená sama zo seba, že ma neskutočne baví stáť v tej kuchyni aj dlhšie a vlastne pripraviť si sama sebe to jedlo ako v zmysle, nie je to vždy teda, hej, pokiaľ samozrejme business meetingy, ale naučiť sa vlastne s láskou pripravovať si telo sama sebe, respektíve dáme tomu svojmu okoliu, keď niekto príde návštevu, tak to znamená vytvoriť to teplo domova, ako vlastne to je tiež to vlastne starostlivosť svoje tela, to varenie je takisto vlastne jeden z archetypov Queen Energy, je urobiť to teplo domova, byť tou láskavou ženou, byť tou kráľovnou aj doma, aj v kuchyni, takže to mi tam ešte ide. No a vlastne na báze samozrejme mindsetu, tak vlastne pracovať na tom svojom mindsete v rámci, mať tam samozrejme rôzne techniky, či už meditácia, hej, mi tam ide samozrejme ako kráľovná technik. Určite. K tomu akoby tej mysli je práve presne tá meditácia, ktorá môže vyzerať akokoľvek. Môže to byť meditácia v pohybe, môže to byť to, že sa človek proste pomodlí, hej, nemusí to byť ako keby. Dôležité je, a s čím sa akoby stretávam často, že človek má pocit, že tá meditácia musí byť len to, že sedím v tureckom sede hodinu a mám zavreté oči a nemyslím na nič. OK, je to možno nejaký vývoj toho, ako tá meditácia môže vyzerať, ale naozaj presne ako musím pať, keďže už aj vlastne idem teraz čo chvíľa tohto roku vlastne meditovať aj do Nepálu k mníchom, do kláštora, tak musím povedať vlastne, že to už samozrejme, to je ako 10 rokov mojej meditačnej praxe, hej, že vlastne vydržať hodinu, 2-3 denne meditáciou, že viem to, ale vlastne bol to vývoj a presne to je to, že nechceme od seba ako hneď meditovať, hej, 2 hodiny denne. Nechceme to. Poďme vlastne po častiach, poďme po kúskoch.
Áno, presne tak. A tam by som určite k tomu rada spomenula, pretože veľakrát aj sa stretávam s tým, že ženy sú voči tomu tak ako opatrné, že nikdy nemeditovali a že teda nevedia, ako im to pôjde. Naozaj ako keby ide hlavne o to skľudniť tú myseľ a náladiť sa ako keby na seba. A nech to urobíš akýmkoľvek spôsobom. Môžeš to naozaj začať tak, že si sadneš na minútku, budeš sedieť v tureckom sede v kľude a zapneš si nejakú proste pomalú hudbu. Úplne tak toto stačí. Naozaj nebyť na seba hneď ako keby prísna a chcieť všetko hneď, ale postupne cibriť tú myseľ a postupne pracovať na tom, pretože toľko informácií prijímame za ten deň. A keď sme napríklad ešte mami, alebo podnikáme, máme veľa aktivít, tak naozaj tých informácií a tých myšlienok máme extrémne veľa. A my potrebujeme naozaj sa posadiť, skľudniť a naozaj sa ako viac naladiť na to, ako sa cítim, ako mi dnes je. A aj keby to malo byť, že 5 minút denne, tak je to veľmi dôležité, pretože ako sa hovorí, je krásne príslovie, a poznaj sám seba, poznáš celý svet. Krásne. A presne o tomto ja mám až zimom riavky, pretože A ja vlastne kožu. aj tým, že vlastne budeme poznať viac same seba, tak vlastne potom dávame aj krásny príklad tým našim deťom, či už to, ktoré máme, alebo ktoré budeme mať. A naozaj to samozrejme potom vplýva na to naše okolie. A určite ako keby aj v rámci toho spiritu, tej duši, je to práve presne aj tá práca s tou vizualizáciou, to si krásne povedala, ale napríklad aj tá práca s tými obmedzujúcimi presvedčeniami našimi, čo si o sebe myslíme, ako o sebe zmýšľame, čo každý deň same sebe hovoríme. A na základe vlastne toho sa potom môže transformovať nielen to telo, ale tá myseľ. Ale je nutné tieto veci prepojiť, pretože ak to riešime len na úrovni stravy, je to strašne povrchné. A z môjho pohľadu, odborného pohľadu, tým, že sa venujem ženám, a teda aj mužom už viac ako 10 rokov, tak je to naozaj potrebné prepojiť, pretože skôr či neskôr nás tá myseľ vždycky dokáže ako keby v úvodzovkách chytiť naspäť do toho nášho proste. A tak funguj si ako chceš, je jedno, čo budeš, o čo sa snažíš, hej. A taký ten náš vnútorný kritik, ktorý tam veľakrát môže pôsobiť, hej, že nás ako keby sabotuje. Hej, taký ten náš vnútorný sabotár, ktorý nám hovorí, tak toto nerob, toto není dobré, a tak daj si ktorý nám vlastne, ako by som povedala, bráni žiť vlastne ten náš plný potenciál, ten náš život snov, ten náš biznis snov. Takže vlastne to sme na úrovni, že ja si teraz robím v rámci môjho programu Queen Energy vlastne tie archetypy ženy, hej, a vlastne vlastne dnes sa mi to krásne prepojilo aj na vlastne základe reelsky, ktorú som vlastne jednej joginky, ktorú som zdieľala, že vlastne tie archetypy ženy sú v tej Queen Energy program, ktorý pripravujem vlastne, ako sa stať Queen, vlastne budem učiť ženy v tom programe, ktorý nahrávam presne, vlastne sa mi to tam krásne prepája. Jednak je to vlastne tá kráľovná a vlastne tá láskavá žena, ktorá vytvára teplo domová, ktorá vlastne pripravuje jedlo pre seba s láskou, vyživuje v prvom rade samu seba, dáva sa na piedestál, hej, nachádza si samú čas samu na seba a pre svoje okolie, ktoré prichádza. To je vlastne jedna vec, to je jeden archetyp, hej, to máme vlastne tú kráľovnú, ktorá je vlastne tá láskavá, mindsetovo nastavená žena. Potom je to tá vedma, archetyp vedmy. Poviem ti ešte ďalšie archetypy, to je vlastne archetyp vedmy alebo šamanky. Niečo veľké pripravujem, nemôžem ešte zazdieľať, ale niečo veľké pripravujem. Zazdiela som niečo na strička, niečo veľké pripravujem, i vy budeš toho aj súčasťou, ako pripravujeme niečo veľké s viacerými ženami. Ide to do takej veľmi vedomej a veľmi šamanskej cesty. Tešíme sa na to, že vlastne na spoluprácu, ty vieš aj o čom hovorím, bude tam veľa, vieš o čom hovorím, zatiaľ to nemôžem dať vonku. A vlastne druhý ten archetyp je tá vedma, tá napojená šamanka, ktorá proste vie, ktorá vlastne sa stará o ten svoj duchovný život, tým pádom vlastne vyživuje celú planetu a vlastne naše deti, naše okolie, proste všetko okolo seba, hej, tým, že vlastne pracuje na tom svojom duchovnom rozvoji. A potom je tam archetyp ženy, ktorý mi tam ide presne, hej, to je vlastne, máme tu mind, máme tu spirit a vlastne body je tá hravá dievčina, ako vieš, tá bezstarostná dievčina, ktorá proste beha po lúke, hej, jednoducho proste športuje, hej, vlastne fitness centrum a tak ďalej, proste stará sa o to svoje telesné, pretože je hravá, a potom je to zmyselná milenka, hej, ktorá vlastne sa stará o všetky svoje zmysly a vlastne začína to tou energiou tej zmyselnej milenky, hej, a energiou hravého dievčaťa, a tu sa vlastne už bavíme o úrovni tela, hej. Tak. Toľko k tým archetypom a v podstate mi to dáva vlastne zmysel na inom koncepte, inými slovami body, mind, spirit. Tak, som rada, že si to spomenula, a určite práve by som tam aj dodala ešte jednu vec, o ktorej sme sa možno trošičku načrtli. A je to vlastne, že
aj to, aké máme prístup k tomu nášmu telu a to vlastne ako keby, aj keď máme nejaký cieľ, čo sa týka chudnutia alebo zlepšenie zdravia, zlepšenie toho životného štýlu, tak veľmi veľa vlastne vplýva aj tá naša rodina, tá naša výchova, to, ako nás napríklad naši rodičia viedli, to, ako nám čo nám vlastne vôbec hovorili, aké máme prístup k tomu svojmu telu, či je to niečo, za čo sa hanbíme, alebo je to niečo, k čomu naozaj máme úctu. To, čo nám hovorili o jedle, že príklad neviem, že nevstaneš od stola, kým to proste nedoješ, alebo mohla by si prestať menej jesť, pretože pozri, ako vyzeráš. Hej? A to teraz beriem, alebo teda zdieľam vety, ktoré sa stretávam, že klientkám hovorili napríklad ich rodičia. Ja verím, že... Absolútne potvrdzujem. Ja vlastne, ako sme sa bavili, body, mind, spirit, keď sme tak ty ma poznáš, ako ty si moja sestra z minulého života, nemôžeme sa baviť, hej, ako každý z nás má vlastne nejaké, ako sa hovorí v nemčine Baustellen, teda stavby, na ktorých pracuje a vždy vlastne to je, hej, body, mind, spirit, alebo na úrovni, že tie 4 archetypy, hej, dievča, milenka, sebavedomá, diva alebo jebačka. Dnes tu môžem na liveku, na storičkách to, hej, alebo vlastne tá vedma, tá kráľovná, tak vlastne chcem povedať, že každá z nás a každý z nás, buď si diva alebo diviak, mužská diva, tak potrebuješ pracovať na nejakej úrovni, či už body, mind, spirit. Každý z nás sme vlastne na tom body, mind, spirit koncepte rôzne ďaleko, je to v poriadku a vlastne dôležité sa navzájom učiť a posúvať. Hej? A presne si uvedomiť tie zranenia, že OK, toto bolo mne v detstve hovorené, preto mám zranenie práve tu najväčšie. Hej? A tieto vety som mimochodom, ja vlastne počúvala, hej, že treba to dojesť, alebo pozri sa, ako teda tak ďalej, no tak sa to zmanifestovalo, hej, ako až si človek vlastne uvedomí, že OK, tu mením a mením svoj príbeh a mením svoju realitu. Áno, a to je určite akoby jedna z vecí. Myslím ako doma v detstve, hej, čo sa tam... To je jedna z vecí, na ktorú by sa mali ako keby aj človek možno zamyslieť, a hlavne ja vidím práve veľakrát aj u žien, že prídu proste ku mne ženy, ktoré naozaj prvotný cieľ je proste schudnúť. Čo proste beriem, že naozaj veľakrát to nie je to, že ideme hneď ako keby riešiť to, že začnem meditovať, začnem proste robiť dýchové cvičenia, ale že naozaj ideme ako keby tým cez to fyzické telo viac k takému k tomu napojeniu sa na seba. A je to úplne jedno, akým spôsobom začneš, že proste naozaj možno teraz vnímaš a sleduješ nás a povieš si, OK, nemeditovala som, nikdy som nepočula o afirmáciách, nikdy som nepočula o meditácii, vôbec o ničom takom, ale chcem naozaj ako keby zmeniť hlavne primárne teraz to moje telo. A je to úplne v poriadku, pretože každý nás má tú svoju cestu. Ja som si tiež prišla na tú svoju cestu najprv tým, že som si prešla tú stravu, že som ju mala nastavenú, že som si držala tieto veci a až potom postupne som vôbec prešla na to, že naučiť sa poriadne dýchať, príklad začať cvičiť jogu alebo proste meditovať alebo akékoľvek inú techniku. Takže veľmi dôležité, že... Ivanka je mimochodom aj joginka, Ivana je tak skromná, ale toto je proste samozrejme, že ja sa obklopujem len bohyňami a queens a ty si proste bohyňa, takže ako Ivanka je mimochodom joginka, ale tak mimochodom, hej, to ako má programy jogové vlastne v rámci tvojho programu som chcela povedať, že sebavedomá queen. To je môj... Je to bohyňa a je to sebavedomá žena. Sme bohyne, čo vám poviem. A určite to keby k tomu by som... Sebavedomá v svojom tele je tvoj program, že? Áno, sebavedomá v svojom tele a potom vlastne sebavedomá žena. A to je taký ako keby väčší, komplexnejší program. Ale presne k tomu som chcela ako keby dodať, že je dôležité, že každá z nás máme proste svoju cestu a každá z nás má prvotný ten cieľ iný. Aj v poriadku hlavne ako keby začať akokoľvek. Dôležité je, aby si urobila tie prvé kroky k tej zmene. A ak by to malo byť aj cesto, že začneš najprv tým jedálničkom a že naozaj si nájdeš toho človeka, ktorý ťa tým povedie, že sa dlhé roky už motáš príklad v tom, že nevieš ako začať a že skúšaš 1 500 000 diét, ktoré aj tak nefungujú, alebo si začala nejaké krabičkové diety, že síce si možno dala nejakú váhu dole, ale znova si sa vrátila naspäť, hej. Tak naozaj je to ako keby o tom nájsť a mať dlhodobý koncept, ktorý je pre teba udržateľný, pretože žiadna dieta z môjho pohľadu nie je udržateľná. Dieta je pre chorých ľudí, ktorí naozaj potrebujú nejakú špeciálnu stravu, ale pokiaľ si naozaj zdravá žena, ktorá potrebuje v úvodzovkách iba schudnúť, tak je potrebné naozaj ako keby sa zamerať na ten komplex a na tú dlhodobosť, pretože už stačilo tých možných všetkých efektov a týchto vecí, lebo je to strašne frustrujúce. Stojí to veľa energie, veľakrát veľa peňazí a nie je to ako keby pre nás dlhodobo udržateľné. Ale samozrejme, každý má svoju cestu, len k tomu som ako by fakt chcela dodať, že
Dôležité je to, aby si každá jedna žena začala a nech začne akokoľvek, ale dôležité, aby sme začali a aby to bolo postupné, aby to nebolo to, že chcem všetko naraz a A naozaj musí byť všetko perfektné, vieš. Ako musí byť všetko perfektné, nebudeme sa tu dnes baviť o našich technických výzvach v rámci Instagramu, hej, ktoré sme, ja hovorím, minulý príbeh mali, alebo máme. V každom prípade sa nebudem baviť o tom napríklad, hej, v rámci toho perfekcionizmu, že dajme tomu, len tak som si dnes, keď som sa pripravovala, nalaďovala na dnešné liveko. Ja mám dnes prvý deň menštruácie, 15 minút pred našim vlastne vysielaním som vracala, hej. Len tak mimochodom, hej, a vlastne tie technické výzvy, ktoré sme vlastne riešili celý týždeň a proste nič nie je perfektné. Ako zahoďme ten perfekcionizmus za hlavu a žijme ten prítomný okamih tu a teraz, zase trošku spirituálnejšie, a presne o tom to je, začnime, pracujme s tým, čo máme. Ja som začala so 106 kilami. Ako, vieš, cvičím 2 hodiny denne, mám fitness trenerku, ktorá sa tu vlastne na začiatku som videla, že som nalogovala, neviem, či tu ešte, lebo nevidím, kto tu ešte je. V každom prípade som nalogovala a presne o tom to je, hej, že vlastne je to jednoduché. Hovno, je to samozrejme, že to je ťažké, hej. Ak každá zmena je náročná, 2 hodiny denne, vieš čo myslím, ako tam robiť bulharské drepy, je to jednoduché, no nie je to jednoduché, ale vlastne začneme tou zmenou a robme kroky, koľko vládzeme, hej, urobme z nás tú najlepšiu verziu a presne nemusí to byť perfektné. Pracujeme s tým, čo máme, mi tam ešte ide, hej. A hovorím, dnešné vysielanie technické, prvý deň menštruácie dámy vedia, hej, ale proste jednoducho pracujeme s tým, čo máme. A presne takto je aj v chudnutí. Pracujeme s tým, čo máme. Tam, kde si, ja som začala so 106 kilami. Bolo to jednoduché? Možno mnohí neviete, je to náročné, hej, ale proste pracujem na tom. A presne o tom to je. Začať s tým, čo máš. Ako si hovorila, krok po kroku. Určite. A k tomu by som ešte rada pekne, ako si to zdieľala, vravela, teda povedala to, že naozaj ako by dôležité, že presne nie je to vždy jednoduché, ale práve čo vnímam, že je obrovské ako keby benefit aj napríklad tej spolupráce, ktorú so ženami máme, to, že ak to nie je jednoduché, lebo sú dni, kedy to ide super všetko, 100%, stíhame si variť, všetko je skvelé, cítime sa super, vnímame, že chudneme, sme proste plné zdravia. Ale potom sú dni, kedy sa nám nechce, kedy staneme neskoro, keď zaspíme, kedy nestíhame raňajkovať a čokoľvek, kedy sa nám úplne zmení celý režim. Ale presne práve v týchto dňoch, ktoré nie sú úplne optimálne, vnímam práve ako obrovský benefit je to, že v rámci akoby tej spolupráce so ženami, ktorú má vybudovanú, je tá podpora. Že keď mám proste ten pocit toho, že necítim sa dobre, všetko proste je ako proti mne, nefunguje ako nič, tak mám sa na koho obrátiť a ten človek mi dokáže naozaj proste pomôcť a ma podporiť, pretože ja vnímam, že ako keby veľakrát aj pri spolupráci so ženami, ak by tam tá podpora ako keby nebola, tak by to už 100 000 krát proste vzdali. A naozaj by sa teraz netešili z tých výsledkov, ktoré majú. A to vnímam aj sama u seba. Že Bohyňa si kráľ, korunu, prepáč, ja to musím skočiť do toho, korunu ti za to a ako ja hovorím, korunu na tvár a guaša do ruky, vieš čo je guaša, čo guašujem, sleduješ ma? Guaša do ruky, žezlo do ruky s guašou a korunu ti na hlavu, lebo to, čo hovoríš, ty si tak múdra, toto je vážený, múdra žena. Prepáč, musela pokračovať. Ďakujem ti za takýto kompliment a práve akoby vnímam to teraz z tej svojej perspektívy, že keď som ja vlastne ako začínala a keby som nemala tú podporu, tak ja to už dávno zdám, hlavne na začiatku, keď to bola proste pre mňa veľká zmena, nevedela som si na to zvyknúť, aj keď mi bolo dobré, ale aj tie staré vzorce tam pôsobili a práve ako keby preto práve tú podporu pri tých ženách mám, pretože tú podporu proste potrebujeme a veľakrát sa stretávame s tým, že ženy tú podporu doma nemajú, že napríklad od toho manžela tá podpora veľká nie je, alebo že napríklad máme klientky, ktoré nechcú úplne ako keby o tom hovoriť v tom svojom okolí, kým tá zmena nenastane a sú na to samé. Ale dôležité si zapamätaj, že nikdy na to nie si sama a vždy si proste nájde človeka, ktorý ťa v tom môže podporiť, pretože v tom zdieľaní aj tých svojich ako keby nepríjemných ako veci, ktoré sa ti deje, obrovská sila a vďaka tomu sa môžeš posunúť ďalej. Pretože ak to nebudeme ako tie veci zdieľať a budeme si ich nechávať pre seba, tak veľakrát sa tie veci nebudú meniť, pretože nás to hodí do toho nášho starého fungovania a to bude aj to strašne frustrujúce stále začínať a končiť. Hej. Mala som práve minulý týždeň na konzultácii klientku, ktorá 15 rokov aktívne chudne. Však ako spomeň klientku Ľudská coaching do roku, ja som vlastne začala 2017, 2018 som pribrala a vlastne 2022 som sa finálne rozhodla, hej, vlastne v podstate koľko je to, 4 roky, som sa ako, vieš čo myslím, ako som išla tým, že hej, pokus omyl, proste jednoducho, ale nastal moment.
Nastal moment zvratu na Vianoce 24., keď vlastne sme si aj sme boli v komunikácii a to je presne to silné rozhodnutie. Ja som urobila 24.12. na Vianoce večer 2023 a vlastne tam sa už začali ďalšie zmeny. Takže vlastne ja vnímam, že to je vlastne tie rozhodnutia sú po takých skokoch. Hej? U mňa to bolo tak 2022 prvé vážne rozhodnutie a absolútne queen rozhodnutie 24.12.2023. Tento dátum je magic pre môj život. Takže presne o tomto je urobiť to rozhodnutie a vlastne vnímanie to, že tá cesta je, ako by som ti to popísala, je z hora dole. Ako vieš, čo myslím, je to vlastne ako keby na vlnách. To znamená, že sú tam prepady, ale dôležité je vlastne práve pri tých prepadoch sa nezdať. Zdravíme Dianku Cookies, máme tu ďalšiu fitness trenérku. Dneska sa prihlásila moja prvá fitness trenérka, dokonca sa prihlásila moja tanečná trenérka Dia Cookies. Takže máme tu neskutočnú vibe úžasných ľudí. Zdravíme všetkých, ktorí sú prihlásení. Super, a k tomu by som akože veľmi rada práve Bomba dodala. energia. Áno. To by som ako veľmi rada dodala aj to, že naozaj ako keby je to o tom, že aby som dokončila ten príbeh s tou klientkou, tak naozaj proste 10 rokov akoby aktívne chudla. A nedarilo sa jej, malo takéto, že hej, schudla 10 kg, pribrala 15 a tak ďalej. Čo je na tom úžasné na tomto príbehu, je to, že nie, že akoby tá žena nie je schopná schudnúť, ale úžasné je, že stále hľadala tie možnosti a že už proste, keď nie jedna, tak druhá. To je ako úžasné, naozaj to akoby ušľachtile, že konkrétne táto žena fakt hľadala stále tie možnosti, ako sa to dá, ale práve stále to bolo takéto, že hore, dole. Ale práve tým, ako sme naozaj nastavili ten režim spolu, tak vníma už teraz u seba veľké zmeny už len v tom, že naozaj sa ako keby nevracia k tomu, že prestala sa prejedať, prestala ako keby mať proste veľké chuti na sladké a tak ďalej, ale nie je to akoby zhoda náhod, ale je to naozaj kombinácia toho rozhodnutia, kombinácia toho, že dám tomu telu, čo potrebuje a že viem, že aj keď príde nejaká moja slabá chvíľka, tak sa mám na koho obrátiť. A že sa nevzdám. Ako povedala vlastne jedna z mojich vlastne obrovských učiteľiek životných, vlastne včera, chodím za ňou každý týždeň. A je to vlastne veľmi, veľmi múdra žena, má okolo 60-ky. Nebudem viac k tomuto, hej, ale proste je to vlastne jedna z mojich energetických učiteľiek a vlastne včera som každý týždeň za ňou dochádzam a vlastne je na južnom Slovensku a vlastne chodím tam raz do týždňa, hej, osobne. A ona mi včera povedala, vzdať sa, je to najľahšie. Ale proste to je ona akože bohňa, to je proste ako, hej, takisto, však to v mojom živote nie je. Diva alebo diviak a proste jednoducho presne povedala, nevzdať sa. To vzdanie sa je najľahšie, hej? Ale ľudia, ktorí to skúšajú, proste, ja hovorím stále, že plán má abecedu od A po Z, možnosť A, možnosť B, možnosť C a keď nevidie F-ko, tak vidie Z, X, Y. Ešte máme v nemčine aj umlaut, to znamená, za Z-kom idú ešte ďalšie písmená, hej? Možnosti a plánov. Vzdať sa je to najjednoduchšie, hej? Ale ja vždy hovorím, že vlastne oveľa bolestivejšie je vzdať sa, vieš čo myslím, a neskúšať permanentne, ako vlastne, vieš čo myslím, hej, ako, už na mňa idú navalí menštruačnú, ešte vypadla mi myšlienka, vzdať sa je to najľahšie, hej, a oveľa jednoduchšie je, by som povedala, vzdať sa, ako vlastne skúšať vlastne tie možnosti abecedy, pretože oveľa viacej bolí, keď to neskúsim, alebo neskúšam dlhodobo. Vieš čo myslím, ako keď to skúsim. Dáva to zmysel? Dáva. Jednoznačne. Ako proste, že kto chce, tak hľadá spôsob, kto chce, hľadá výhovorka, určite ako by k tomu ešte jednu vec, ktorú by som takto doplnila. A ešte poviem, prečo nechce. Hej? Prečo hľadá tie výhovorky? Pretože si vlastne bráni sa, ako si to povedala s tou seba sabotážou. Áno. Stojí si sama v ceste, hej, tá žena alebo muž. A určite tam ako keby aj dôležité možno spomenúť takto, že práve ako keby vystúpiť z tej pozície proste obete do tej pozície tvoriteľky, že ja si ako keby vytváram ten život podľa svojich predstav a nie je to, že ten život sa mi deje a ja chudáčik teraz to musím trpieť. A keď naozaj toto proste pochopíme, čo ja vnímam akoby u seba len veľký akoby pokrok a vidím to aj u žien, s ktorým pracujem, že na základe toho, že sa mi zmení to telo, že zmení tie návyky, tak sa im mení celý život. Menia sa im vzťahy, same so sebou, s manželom, s rodinou. Ľudia ich inak vnímajú, pretože oni same seba sa vnímajú. Takže naozaj sú to potom veci, ktoré už ako keby sú obrovským benefitom, ktoré na začiatku naozaj že nečakali, ale nie je to len sloda náhod, ale je to aktívna práca na tom, že pracujem si s tou svojou energiou, pracujem si na tom, že čo do seba dávam a na základe toho, že sa lepšie cítim,
tak potom aj to okolie moje sa mení, ale je to ako keby môjim aktívnym prečením. Nie je to to, že by tých ľudí okolo mňa Áno, zrazu všetkých áno. osvietilo, ale naozaj tým, že ako ja na tom aktívne pracujem. Takže to je veľmi akoby dôležité určite k tomu ešte takto možno na záver Bohyňa spomenúť. si, hej, bohyňa si a queen a sme, pretože sme jedno v tejto energii, hej, div a diviakov. Ja som vlastne chcela povedať, že presne po tom, čo som urobila to rozhodnutie 24.12.2023 večer, fakt ako skutočne vlastne s perom a papierom v ruke a s koktejlom emócií som urobila to rozhodnutie žiť svoj geniálny potenciál a skutočne žiť tú Queen Energy, tak ja musím povedať, že vlastne okolie začalo vnímať, ja neviem, či na druhý deň, proste doteraz mi píšu, hej, ľudia správne, Lucia, čo robíš? Čo robíš? No, tak zajtra idem do kozmetického salónu na 5 hodín. To sa veľmi ešte teším na tú zmenu. Ako, vieš, ale to je ten krok, že vlastne v živote by som si nedovolila samej sebe, hej, 5 hodín do kozmetického salóna, vieš, ako finančne áno, akože vieš, ako časovo, 5 hodín to si nemôžem dovoliť. Proste už robím úplne iné rozhodnutia a to okolie to vníma. To okolie ťa aj ty vlastne vnímaš úplne inak, láskavejšie svoje okolie s väčšou empatiou, pretože ty si našla samú seba. Ja to fakt želám každému. Mám z toho úplnú husiu kožu. Okolie ti to začne reflektovať, hej, pretože ty máš úplne iný vzťah sami k sebe. Hovoríme jednou rečou i vy a cítime sa srdcom dnes. Krásne. A vlastne všetci neviem, koľko sú tu 8 ľudia nás pozorne počujú, nikto nám nič nenapísal, verím, že sa vám to páčilo. Ja skutočne ďakujem za tento inšpiratívny rozhovor, ktorý sme zvládli. Možno v neoptimálnych a perfektných podmienkach, ale nič nie je perfektné. Žijeme tu a teraz s tým, čo máme. Presne, a určite k tomu by som ešte rada doplnila práve aj to, že naozaj, a verím, že ma asi k tomu vyzveš, ale hovorím si, poviem to teraz a myslím, že mi to povieš ty potom. Že určite, ak ženy áno, práve si my sa cítime proste, vieš, ako to máš so spriaznými dušami, je to tak, a ty si moja spriaznená duša, že vlastne ty ju cítiš na diaľku, nemusíš ju vlastne vidieť fyzicky mesiace a ty presne vieš, že čo tá duša myslí, čo tá duša cíti, to proste vieš a čítaš si myšlienky bez toho, aby si sa možno videla. Takže odpoveď na tvoju otázku, ktorá ešte nezaznela, je teda to, že ak ženy naozaj vnímajú, že áno, že naozaj práve ako keby chcú dlhodobo, ak chceš dlhodobo schudnúť, naozaj zlepšiť to zdravie, zlepšiť to sebavedomie, naozaj sa viac ako keby prepojiť s tým svojim telom, tak určite má každá jedna žena možnosť absolvovať 30-minútovú konzultáciu zdarma, ktorá je úplne čisto nezáväzná, kde naozaj si prejdeme ako celkovo to tvoje fungovanie, ten tvoj cieľ, ktorý chceš dosiahnuť. A vlastne na základe toho prejdenia prejdeme naozaj, dám si také odborné doporučenie toho, čo je dobré, čo práve naopak je potrebné zmeniť. No a naozaj tú konzultáciu buď môžeš brať ako jednorazovo, kde sa naozaj dozvieš veľmi veľa hodnotných informácií a samozrejme aj to, že venuješ ten čas tak, ako ja venujem ho tebe. Po prípade samozrejme potom možnosť nejakej dlhodobej spolupráce, určite potom aj v mojom bio nájdu ženy či už prihlášku na tento rozhovor so mnou, alebo môžete rovno napísať súkromnú správu, alebo po prípade potom aj využiť jeden z mojich kurzov, ako napríklad sebavedomie vo svojom tele, kde naozaj učím ženy. To bola moja druhá otázka, mimochodom. Ja už odchádzam, ty si to tu odvysielaj. Takže sebavedomie vo svojom tele práve. Čítame myšlienky, vieš. Presne, to. A dneska, ako to bolo dnes, vieš? Áno, vlastne ja vlastne mám s ľuďmi, s ktorými som napojená také, že presne viem, hej, proste presne vieš a ty vieš, hej, že vlastne dneska presne sme si chceli nahrávať hlasovky, hovorím, práve ti nahrávam hlasovku a ty ľudia nevadí, ja už ti píšem, že... Áno, presne. Takže a práve ako druhá možnosť toho je práve využiť kurz sebavedomia vo svojom tele, ktorý je naozaj 4-týždňový intenzívny kurz, kde teda naozaj ťa naučím, ako si zostaviť jedálniček podľa mojich doporučení, tak aby to samozrejme bolo pre teba užitočná a prinieslo to tie výsledky. Taktiež vlastne to, ako pracovať s chuťami na sladké, ako pracovať s emočným jedením, ktoré sme tu na dnes nespomenuli, na to by bolo na ďalšiu hodinu. Áno, takže naozaj však my hovoríme však aj bude, pretože program, ktorý mimochodom už mám tajný názov, je proste brutálny. Máme tam do toho zapojené viaceré ženy a ako fakt budú sa diať veľké veci cez leto, ja to vnímam. Idem vlastne na cestu, hej, do Chorvátska za mojou šamankou, budem tam niekoľko týždňov prebývať a to budú akože bomby. To budú absolútne bomby, keď my sa s Ivanou spojíme v zmysle moja Queen Energy, smer manifestácia biznis, tvoja energia v zmysle jedálnička.
určite, a k tomu teda by som ešte len dokončila k tomu programu, teda to, že je to Ja už, naozaj ja už nám vytváram spoločný program. intenzívny práve kurz naozaj sa ako keby viac prepojíte aj same so sebou a naozaj zistíte to, čo robíte v tom svojom životnom štýle zle a taktiež ako pracovať s tým nastavením mysle. Takže určite, ak vnímaš, že chceš ako keby viac vedieť o tom programe, tak v mojom bio, poprípade ja sem potom pozdielam po vysielaní odkaz, alebo potom rovno si vyplniť prihlášku na hovor, alebo mi napísať súkromnú správu. Naozaj tá 30-minútová konzultácia doporučujem vrelo, pretože mám veľa žien, ktoré mi napíšu, ja ťa tak dlho sledujem, ale bála som sa ti ozvať. Áno, a ja to mám tak, dneska som to presne dávala na nemčinu, vieš, lebo ja mám ešte nemčinársky profil. Predávame tu samozrejme same seba, nie len coachingové služby, ale ak by sa chcel naučiť nemčinu, alebo chcela naučiť nemčinu, tak som presne tam dávala, že vlastne v podstate výzvu k tomu, nehanbi sa napísať, hej, konaj, na čo čakáš, vieš čo myslím, ale tí ľudia sledujú, vyčkávajú a vlastne potom a chcú schudnúť, rozumieš ma, a budem ťa sledovať pol roka, ale chcem schudnúť, ale bojím sa. Nie, ideme do akcie zdravá, pozor, že zdravá, a to som sa naučila, alebo som si vstúpila do svojej ženskosti, zdravý, ženský princ, alebo zdravý, ako by som to povedala, zdravá žena má práve veľmi zdravú aj mužskú energiu. Platí to pre pánov aj pre dámy. Ja som vlastne teraz hodne posledné týždne venovala štúdiu mužskej a ženskej energie, aj so šamankou, aj s inými mentormi. A vlastne v podstate ten zdravý muž v nás, či už si žena alebo muž, vlastne koná, robí činy, ide do akcie a dokončuje veci. To znamená, že mám chuť napísať Ivanke o konzultáciu, ale hej, čakám na Godota. Na čo čakám? Nie, napíšem, chcem schudnúť, napíšem Ivane teraz. Hej? Zakúpim si možno nejaký, nazvime to, vstupný balíček, hej? Ale už vlastne energeticky tým niečo robím. Súhlasím, presne preto práve, áno, ja len k tomu doplním a už práve presne preto aj tie konzultácie robím, že naozaj ma tie ženy proste dokážu viac akoby poznať a hlavne zistia, či vôbec im ten systém práce bude vyhovovať a zároveň ja zistím, či vôbec tie ženy sú vhodné do toho, aby som si do toho programu zobrala tým, že naozaj aj teraz, tým, že som mamina a primárne venujem ten čas malému, tak mám naozaj limitovaný počet aj času, aj tých miest, takže toto je práve také krásne, ako keby na spoznanie sa, že vás tu proste nič nestojí 30 minút času, ktoré vám môžu v podstate zmeniť celý život. Takže ďakujem veľmi pekne, Luci, naozaj za... Ešte vy, keď sa rozbehneme, posledná vlastne vetička, ktorá mi tam ešte ide vlastne v podstate prioritizovať samú seba. Začni prioritizovať, vlastne daj sa skutočne na ten trón a vlastne daj si tú korunku na hlavu, zober si to guača žezlo a povedz si, som prioritou sama pre seba, som na tróne, som priorita sama pre seba, číslo 1, to znamená, samozrejme tým pádom vlastne môžem vyživiť to moje okolie úplne iným štýlom. A kde začína vlastne prioritizácia samej seba? No napríklad zabukovaním, nečakaním, neodkladaním to na neskôr, ale konaním a zabukovaním si konzultácie s Ivanou. Takže dámy aj páni môžu? Áno, aj páni, áno. Aha, OK. Dobre, tak môžu aj páni. Ale máme klientov, ako mám viac teda žien, ale máme aj klientov. Ak chcete schudnúť a ste páni, pretože ja mám tiež klientov, hejte, ktorí mi hovoria, chcem schudnúť, Luci, a tak ďalej. A čo si robila, že už máš, vlastne viditeľne ľudia mi hovoria, tak hovorím, vieš čo, urobila som asi XY miliónov vecí, ale začni nejako, keď nás pozeráš a začni správu, Ivane. Ivanka, krásny večer celej rodinke a ja už bežkam. Ďakujem. Ahojte. Ahojte.